Pred podobnou dilemou stojí každý mladý človek po skončení školy. Buď sa nechá najať, alebo začne podnikať. Ak sa necháte najať ako zamestnanec, niekto iný si privlastní vaše vedomosti a schopnosti. Tieto sa potom stávajú zdrojom zisku vlastníka podnikania. Zamestnanci plnia rastúce množstvo nariedených úloh, sú pod tlakom a preto nemajú čas na ďalší rozvoj. Postupne upadajú do rutiny, ich vedomosti začínajú stagnovať až časom zostanú. Preto starší ľudia čoraz častejšie strácajú prácu. Sú nahradzovaní vzdelanejšími a výkonnejšími ľuďmi. Nájomníci, zamestnanci, obvykle využívajú svoje skutočné schopnosti len na 30 až 50%. Konečným výsledkom toho, že svoje najtvorivejšie a najaktívnejšie obdobie života prenajali druhým, je chudoba. Keď vlastníte svoje podnikanie, ste prirodzene nútení sa neustále učiť nové veci. Investujete svoj čas do kvalitného vzdelávania, ktoré zvyšuje vašu hodnotu na trhu. Okrem samotnej odbornosti je to finančná gramotnosť, predaj, marketing, manažment a osobnostný rozvoj. Tento know-how sa stáva vaším duševným vlastníctvom. Vaše vedomosti sú úzko zamerané na vlastné podnikanie a to zvyšuje vašu výkonnosť. Vlastník, podnikateľ, využíva svoje skutočné schopnosti na viac ako 80%. Neustály osobný rozvoj je zárukou rastu bohatstva. Teraz už rozumiete, prečo som začal otázkou: vlastníte svoj život alebo ho prenajímate? Väčšina ľudí sa prenajíma ako zamestnanci. Prečo? Majú strach z podnikania, lebo uverili tomu, čo im tvrdia vlastníci podnikania. Že nemajú potrebné vedomosti, skúsenosti a kapitál. Najväčšia hodnota, ktorú všetci vlastníme, je schopnosť myslieť, rozhodovať a tvoriť. Záleží len na nás, ako s touto hodnotou naložíme.